Takže dobrý deň všetkým, vítajte v Kunsthale Bratislava. Ďakujeme, že ste prišli na našu dnešnú diskusiu, ktorá je zároveň prvým dielom nového pravidelného diskusno-prezentačného formátu, ktorý bude zameraný na architektúru a dizajn. Dnešnou témou bude súčasná architektúra výstav. Autorkou koncepcie programu a zároveň moderátorkou je kurátorka, kunsthistorička Ľubica Hustá. Dobrý večer. Ďakujeme, že ste prijali našu ponuku. A zároveň odovzdávam slovo a poprosím vás o predstavenie dnešných hostí. Dobrý večer. Ďakujem teda, že ste prišli sem do Kunsthalle klubu, aj v tomto, povedzme, pekelnom počasí, ktoré je vonku, ale tu je príjemne chladok, tak dúfam, že si to s nami ten čas užijete. Ešte sa opýtam, to svetlo bude takto, alebo... Dobre. Mne to teda napríklad hneď, keďže sme tu téma architektúry výstav, pripomína vaše objekty z výstavy, ktorú ste robili pre Apart, tak to možno, môžeme chápať ako nejaký štýlový doplnok tejto diskusie, ktorá bude práve o architektúre výstav, teda o veľmi špecifickej vrstve pri tvorbe výstav. A ja som veľmi rada, že moje pozvanie prijali Andrea Ďurianová a Martin Jančok z architektonického štúdia Plural. Takže môžeme začať. Ako som vravela, dnešný večer teda venujeme architektúre výstav, ktorú ja vnímam naozaj ako veľmi dôležitú a pekne schovanú vrstvu v procese tvorby výstavy. Pre mňa, ak by som to mohla prirovnávať trebárs k literatúre alebo k filmovej tvorbe, je to tvorba architektúry výstav niečo ako funkcia editora. Zaujímavé je v tom, že na tej výstave sú tí editori ako keby dvaja. Ak je teda prizvaný kurátor, tak je jedným z editorov tej výstavy kurátor, ale druhým editorom je práve tvorca architektúry výstavy. Čiže v takom nejakom spoločnom dialogu potom následne vzniká teda výsledok výstava. Podobne vo filme je veľmi dôležitá pozícia strihača. Sa vraví, že strih je ako keby druhá režia filmu. Vnímate to vy podobne? Popýtam sa hneď prvýkrát. Tak... Haló? Ide, môžeš. Čo sa týka napríklad literatúry, tak ja si myslím, že skôr adekvátne, alebo prirovnala by som to skôr akože ku grafickému dizajnu tej knihy, že... Ale tam je to prepojené, lebo editor naozaj akože upraví ten text, ale že významovo to proste zedituje, ale zároveň teda, áno, máš pravdu, aj grafický dizajner spolu vytvárajú ten výsledný dojem z toho. Mohol by to byť strih, môže to byť kľudne aj, ako je tam veľa scenografie v podstate, lebo sa tam pracuje s priestorom a v tom priestore je treba nejakým spôsobom nielen tie veci zorganizovať, ale častokrát aj navigovať vlastne toho človeka, ktorý prechádza tou výstavou. A vlastne vždy, skoro. A určite by sa našlo ešte veľa prirovnaní, že jak to... Áno. Nikdy som nad tým tak nerozmýšľal, ale toto ma napadlo teraz. Dobre. U mňa to bola tiež taká spontána nejaká, keď som sa išla cestou, som začala tak nejak nad tým premýšľať. Že ako by som začala, tak som sa rozhodla ísť touto cestou. Dobre. V podstate to architektúre výstav, alebo teda inštalovaniu výstav, sa nevenuje až tak veľa ľudí. Tuto, myslím, na Slovensku. Tá scéna je taká, v podstate sa poznáme, že kto čo asi tak robí, ale nie je veľa týchto ľudí. A väčšinou sú ľudia, ktorí majú nejaké iné pozadie. V podstate je to aj váš prípad. Andrea Ďurianová študovala šperk a Martin Jančok je teda hlavne architekt, ale nejako ste si tú cestu k tvorbe výstav našli. Tak možno by sme začali s Andreou Ďurianovou, ktorá absolvovala šperk na Vysokej škole výtvarných umení. A možno by nám mohla povedať, že kedy teba vlastne ten osud nejak nasmeroval k tvorbe výstavu? Ak to bolo? Vyšiel nový divák? Tak vlastne po skončení školy sme si založili s Luciou Gašprevičovou
šperkarský ateliér a mysleli sme si, že tam budeme fungovať ako také šperkárky, ale samozrejme, že popri tom som si hľadala akby aj iné možnosti zárobku a okrem iného teda ma osud zavial aj do Úľuvu, kde som pracovala ako externe, som tam pracovala ako aranžérka výstav, čo znamenalo, že som sa vlastne podielala pri tej samotnej inštalácii na ukladanie tých predmetov a proste, že ako keby pri tej realizácii tých výstav. V princípe v tej dobe tam ako keby nikto neriešil takú tú architektúru výstav, ako o akej mám napríklad ja dnes nejakú predstavu, takže sa opýtam, aký si mal vtedy pocit z toho, ako vyzerali výstavy v tej koncepcii Úľuvu? No, hlavne som sa vtedy na to pozerala ako keby cez tú svoju prácu, čo ma ako keby veľmi bavilo už len podieľať sa na tom a vlastne som zistila, že ma to veľmi ako keby zaujíma a baví. Ako to malo, veľakrát som akože mala pocit, že by som to možno zvládla spraviť lepšie, alebo že som na to mala taký iný pohľad, že by to proste malo byť oveľa upratanejšie, ako keby jednoznačnejšie. Mm-hmm. Tie prezentácie proste, že možno aj taký kritický, hej. No, bo hovorím to preto, aby špeciálne Úľu, myslím, že počas totality bol celkom zaujímavou oázou nejakej vizuálnej kultúry v mestách a myslím, že oni celkom tak akože cibrili aj vkus ľudí, aspoň ja teda ako dieťa som dosť často chodila v Prešove do Úľuvu pozerať. Ja sa mi strašne páči, ak to majú vždy nainštalované. Takže preto som sa pýtala, ako to bolo niekedy pred 10 alebo 5 rokmi? 5 rokmi. Tak, 5. V podstate sa tomu venuješ, tak keď to tak zoberieme. Keď to zhrnieme, tak akože myslím, že tak vážne 3 roky. Iba. 3 roky, mm-hmm. Vážne. Mm-hmm. Spomínala si slovo aranžovanie. Mm-hmm. V podstate mám pocit, že to slovo aranžovanie nejako si osvojila. Celkovo, keď sme sa tak nejak bavili pred časom, že ty k slovu architektúra výstav ako z tvojho hľadiska, ako pristupuje, že ty nie si žiaden architekt výstav. Tak nie som architekt v prvom rade, akože nemám na to školu, tak nemám rada, keď ma tak niekto tituluje, lebo mám pocit, že to je nefér voči ozajstným architektom. Možno aj prístup je iný, lebo uvidíme, ako to má architekt, že z tvojho hľadiska? No, akože myslím si, že... Či to ty vnútorne cítiš ako nejakú aranžovanie, inštalovanie? Ako voči tomu slovu aranžovanie v princípe mám nejaké stále negatívne predstavy, alebo proste vyvolalo to u mňa trochu negatívnu emóciu. Aj to slovo aranžérka, keď ma tak titulovali vlastne akože v tom Úľove, tak nepačilo sa mi to vlastne, uh-huh. Že... Ale, v princípe... Ale potom je paradox, že si svoju jednu výstavu, ktorá nazvala výstavný aranžman, to si im sa volala. Ale tá vlastne vznikla na základe takej knižky, ktoré som sa dostala v antikvariáte a volala sa Aranžerský šlabikár. To vychádzalo vlastne z toho. Uh-huh. A bolo to presne podľa mňa také vyrovnávanie sa možno s tou takou pozíciou. Lebo aranžovanie v princípe je akože komponovanie. Áno. A akože... To už mi je také bližšie. Kedy si to bol aj vyslovene odbor na umeleckých uh-huh, školách, uh-huh. Aranžérstvo. Uh-huh. Teraz neviem, či sa to ešte vlastne študuje. Je to, myslím, že sú tie odbory a skôr je to propagačné vytvárnictvo, že v rámci toho, uh-huh. Myslím, že tu na šupke sa niečo to takéto vyučuje. Uh-huh. Uh-huh. Ty si spomínala aj slovo upratovať. V podstate... Nechcem ťa nazvať upratovačkou, len to možno tiež nie je splne, ale rada v tých svojich výstavách máš poriadok. Ja to tak vnímam, že naozaj po dôslednom premyslení a zvážení upratuješ vlastne tie veci v tom priestore a dávaš im nejaké nové miesto. Milím sa, alebo je to tak? No podľa mňa ako keby to je aj naša úloha, teda moja úloha upratať a pomôcť vlastne akoby aj tomu kurátorovi alebo autorovi sprostredkovať to dielo divákovi. To upratovanie si myslím, že je také, že dôležité. Mm-hmm. Lebo veľakrát ako keby
kurátori nemajú úplne predstavu o tom, že ako by to mohlo vyzerať, lebo sú zahltení neuveriteľným množstvom informácií, ktoré zbierajú dlhým výskumom. Záleží od typu výstavy, samozrejme. Samozrejme, že záleží od typu výstavy, jasné, ale... A potom akoby si nevedia úplne predstaviť, že ako to v tom priestore bude vyzerať, ak by to dalo proste vystaviť a tým pádom sprostredkovať tomu divákovi. Uh-huh. Teraz na chvíľku iba prejdem k Martinovi. Ty a upratovanie? My tiež upratujeme. Dobre, okay. Tak potom sa tomu vrátime, keď sa budeme viac správať o tom, čo ty robíš. Dobre, a možno by ste si mohli pozrieť, lebo predsa si spomínal, že už teda sa venuješ inštalovaniu výstavu intenzívne, povedzme 3 roky. V podstate je to teraz v súťaži Šperk inštalovanie, teraz vyhráva inštalovanie, nie? V tej tvojej práci, tvorbe. Asi áno. A živí ťa tiež, predpokladám, viac inštalovanie. Čiže to je možno tiež jeden z takých motne, milím sa? Asi viacej ako Šperk. Uh-huh. Šperk už len tak príležitostne by som to nazvala. Uh-huh. Čože pre mňa trošku škoda, lebo robíš krásne Šperky. Ale teraz netvrdím, že končím so Šperkom úplne na dobro, ako som si myslela istú dobu. Ako to zväčším takto? A začnem práve výstavou... Tvrdým folklórom. Výstavou pre Úľu, ktorá vlastne bola moja prvá, kde som riešila architektúru výstavy. Čiže keby som navrhla tie jednotlivé prvky, rozmiestnenie objektov v priestore. A teda som ju sem zaradila. Napriek tomu, že nemám nejaké super fotky z toho, ale... je vlastne akože dôležitá v tom celom. A bola to výstava, ktorá sa volala Vykrojenvo. A bola v galérii Úľu na Obchodnej ulici. A v princípe... za tým, čo to sú oni. V princípe akože veci, s ktorými sa vždycky vyrovnávam pri riešení akejkoľvek výstavy, je rozpočet a potom samozrejme to zadanie. A väčšinou ten rozpočet je limitovaný. Teda aj v tomto prípade bol dosť limitovaný a preto vlastne sme využívali akby plne dostupné a lacné materiály. Pri tej prvej fotke ste videli takú veľkú stenu z dierovaného solitu, ktorý sa v princípe používa na... Asi to poznáte ako chrbtý skríň a vlastne z toho boli vyrobené aj ďalšie prvky v tej výstave. A okrem toho vlastne iba taký jednoduchý smrekový profil, myslím, že to bol. Keby špecifická tá výstava bola pre mňa aj v tom, že okrem toho, že som to celé navrhla, tak vlastne sme to ešte celé aj budovali vlastnoručne v priestoroch galérie. A teda keby to tiež si myslím, že charakterizuje do veľkej miery môj prístup k výstavníctvu. Teda dnes už asi v menšej miere, ale vždycky to bolo proste o tom odtrpieť si to ešte pri tej realizácii. Tak ja len to preruším, lebo ja si myslím, že to je jedna z tvojich naozaj obrovských výhod alebo výsad,
že si fakt zručná. Že je to asi jeden z predpokladov, ak sa chcete pustiť do architektúry, z toho, že tá istá zručnosť tam je dôležitá. Pri realizácii asi áno. Toto napríklad konkrétne bola výstava účesov a čepcov, čo je veľmi zaujímavé, ale mali to vlastne akoby pripravené takých hnusných polystyrenových hlavách, ktoré našťastie nevidíte tváre tých hlav, lebo tie sú úplne ufónske. Takže to som veľmi hrdá, že sme to vlastne vymysleli takýmto spôsobom, že ich nebolo vidno, že sú otočené ku stene. Takže ešte musíte byť vynaliezavé veľmi. A vlastne tie a táto výstava aj cestovala, nie? Že ešte ste museli adaptovať v podstate. Táto výstava bola nakoniec putovná, ale samozrejme, že nebolo to súčasťou zadania. Áno. Čo je akože veľmi zábavné, lebo keby som im tam navrhla 10-metrový nejaký monoblok, tak asi by to testovať nemohlo, ale akože výhoda bola tá, že keďže sme to tam skladali veľmi svojpomocne, tak sa to dalo celkom jednoducho rozobrať a potom znovu zmontovať. Uh-huh. Ale samozrejme, že asi by som k tomu pristupovala ináč, keby som vedela, že to bude cestovať, lebo potom už tie veci akoby v inom priestore samozrejme tak nefungujú, že už je to niečom úplne inom, ako keď to bolo navrhnuté na konkrétny priestor tej danej galérie. Čiže aj tvoja skúsenosť teraz je, že to zadanie si asi vydiskutuješ oveľa presnejšie asi pred tým, než do niečoho ideš? Akože oni to nevedeli asi, že to bude putovať. Myslím sa, že keby to vedeli, tak by mi to povedali skôr. Ako... No a súčasťou vlastne boli ešte takéto úplne jednoduché závesené tyče na oblečenie, ktoré ako keby podľa mňa dobre fungovali práve s tými takými ťažkopadnejšími objektmi v tom priestore, že to bolo také odľahčené. Dobre. Pokračujem ďalej ďalším projektom. Poďme, lebo tu vidím, že už sa presunuli na pôdu domovské inštitúcie, Slovenské národné galérie. Na mne sa teda táto výstava mi páčila, čo si robila, tak poďme k nej. Čiže mala som, myslím, že v roku 2016 som mala tú čest sa podieľať na príprave výstavy významného slovenského šperkára Antona Cepku, ktorá pôvodne vlastne bola inštalovaná v múzeu v Mníchove. Ten súbor tých šperkov sa vlastne vďaka tomu podaril zozbierať asi vďaka iniciatíve toho Mníchovského múzea. A potom vlastne bola reinštalovaná tu, ale zároveň akoby celá tá architektúra výstavy bola robená na novo. A kurátorka výstavy bola Viera Kleinová. A v princípe okrem tých šperkov, ona chcela prezentovať aj teda jeho sochárskú tvorbu a diela, ktoré robil do architektúry. A v princípe celú akoby tú výstavu sme postavili iba na dvoch materiáloch. A jedným bol hliníkový profil, eloxovaný, a potom ešte čierna MDF-ka. Dôležité bolo vlastne, akoby, veľmi dôležité pre tú výstavu boli vitríny, ktoré akoby... Chránili exponáty? Áno, bolo, akoby, to bolo základné zadanie, lebo jednoducho podmienka bola, že musia byť zatváracie vitríny, aby tie šperky boli v poriadku. Nemohlo to byť len tak pod sklom položené, alebo... No a vlastne... V úvode výstavy boli odprezentované tieto fotografie jeho realizácií v architektúre, na ktoré sme vlastne tiež použili ten hliníkový profil, konštrukciu z hliníkového profilu. A keby zámer bol ten, keby čo, samozrejme, že čo s najväčšou úctou voči tomu autorovi, keby odprezentovať tie jeho diela. Že z mojej strany to bolo také, že
že poznám jeho tvorbu už niekoľko rokov a naozaj akoby ho obdivujem nielen ako umelca, ale aj ako osobnosť. A teda pre mňa to bola taká naozaj otázka, že ako to spraviť tak, aby mu to vlastne nejakým spôsobom neublížilo, alebo akoby boli rôzne nápady, ako mm-hmm. do toho zasiahnuť a tiež akože mal som... Práva o tej miere nejakej, že ako sa postavíš k tým veciam, no. Že možno inak, práve toto ide o výstavu Šperku, teda v podstate je to hranica medzi dizajnom. V Cepkovom prípade je tam aj taká samozrejme architektonická nejaká skúsenosť a voľným umením, čiže to je veľmi špecifický ešte ako keby žáner. A možno práve aj preto si tam môžeš dovoliť aj takú výraznejšiu inštaláciu, ktorá ako vytvorí taký výraznejší priestor pre tú výstavu. Myslíš, že to je niečo výrazné? Ale tak pre mňa dobre navážené výrazne. Je to výrazné, je to také celkom veľké priestorové objekty to boli v podstate. Ale tým, že to boli asi také siluety, tak nezaťažovali ten priestor a nechali vyniknúť tým objektom Cepkovým. Takže pre mňa to bolo práve výborne navážené. Ešte zaujímavé na tom vlastne je, že zase akoby to samotné budovanie všetkých tých objektov v tejto výstave bolo pomocou vlastne tých hliníkových profilov, ktoré som spomínala, a potom pomocou takých plastových spojok, a keby, ktoré, ten systém som objavila pred nejakým časom a super je vlastne v tom, že tie konštrukcie nemusel nikto zvárať dopredu ani ich nejakým zásadným spôsobom montovať, že to keby všetko síce zmontovalo na mieste, ale keby bez nejakého komplikovaného pričinenia remeselníkov. Čiže ako keby celú túto výstavu vyrábali výstavníci z galérie. A s výžným tempom, lebo ide to jednoduché. Ja som to videla, ako to robí, je to naozaj super. Ako myslím, že nejaké 3 dni to trvalo, kým sme to vlastne všetko poskladali. Na túto inštaláciu vlastne, keď som išla pomáhať, tak som išla s takou veľkou taškou, kde som mala svoju vlastnú vrtačku stojanovú, aby sme to vlastne vedeli vyrobiť. A mala si aj nejakú spätnú väzbu od Cepku? Na sprostredkovanie som mala, že bol spokojný. Áno, tak fajn. Teda chcela som ho ja otravovať svojimi otázkami, tak radšej som sa ho nepýtala. A teda to sú tie vitriny, hej? A k tým vitrinám by som povedala vlastne iba toľko, že vyrábal ich stolár z SNG, sú vyrobené tie vaničky z surovej MDF-ky čiernej. Sú vyrobené z centimetrovej MDF-ky 10 mm, čo si myslím, že ak bola dôležitá vec tiež. Prečo? Ja tomu nerozumiem. Lebo akože štandardne sa väčšinou nábytky vyrábajú z hrubších materiálov, mm-hmm. väčšinou z 18 mm, dajme tomu. To je taký akože najbežnejší, mm-hmm. najštandardnejšia alebo najpoužívanejšia hrúbka. A vlastne akby aj on to chcel pôvodne robiť z toho a tvrdil mi, že z tohto to nebude držať alebo že sa to bude asi ťažšie robiť a tak. Ale nakoniec sme spravili prototyp. A myslím si, že akby aj proporcia hrúbky toho materiálu bola dôležitá akby v celkovom tom výsledku. A potom ešte akby dôležitá pre mňa teda bolo riešenie, ako pripevniť sklo k tej vaničke. A po všelijakých akože vymýšľačkách, všelijakých systémov, kovových prvkov, ktoré by to tam proste prichytili, my sa vlastne nakoniec rozhodli, že na vrchu bude plexisklo, ktorom budú iba navrtané dierke, že tom vlastne iba prišrobuje, čo tiež akože bolo také oslobodzujúce. Najjednoduchšie riešenie v princípe, mm-hmm. ale že už tam nemuselo byť akoby nič pridané a myslím, že... Takže v podstate sa učíš od projektu k projektu tým testovaním naozaj. Tak si overuješ materiály, tráviš veľa času v Bauhause a tak študuješ tam materiály? Tak kedy, niekedy dosť veľa. Ale sú aj iné firmy samozrejme. Áno, nechceme robiť reklamu teda samozrejme, len
Chcem poukázať na to, že nemožno vás nezaujímajú takto technické detaily, ale mňa to teda fascinuje, ako keď že tá príprava na to, aby sa niečo zrealizovalo, je naozaj hlavne o nejakom správnom rozhodnutí a v tom, z toho širokého výberu si niečo teda vybrať. Výber je. Toto už len tak preklikám a toto je vlastne už ďalší projekt, ktorý bol pre Bratislava Design Week 2 roky dozadu. Je to kurátorská výstava, ktorá sa volala Trópy každodennosti a v rámci našeho takého spriateľného kontaktu záhradníctva, alebo je to záhradníctvo, sme si vlastne mohli dovoliť takúto inštaláciu v priestoroch galérie. Tu už ako keby je to pre mňa niečom inom, že predsa len akoby už je to viac taká scenografia, ako dajme tomu pri tom Cepkovi, že už je to akoby, dajme tomu, odvážnejšie a viacej je to taká ako keby exhibícia, že tie veci to podľa mňa akoby znesú. Ty si mi hovorila, že vlastne ako sa trošku vyhýbaš inštalácii výstav, povedzme, súčasné umenie, nejaké konceptuálne umenie. Prečo vlastne s tým voľným umením máš tak trochu problém? Nie, že sa vyhýbam, ale je to pre mňa ako keby oveľa komplikovanejšie, lebo keby s tým, s umením sa nedá pracovať ako s tovarom. A teda podľa mňa ako keby oveľa ťažšie dopredu zistiť, že dajme tomu, že koľko miesta taký obraz alebo taká socha potrebuje, že nezáleží len na tom, aké má akoby tie vonkajšie rozmery, ale celkovo... Pre vnímanie toho diela, myslíš? Ako? Že kvôli vnímaniu toho diela? Že... A veľakrát ako keby tie veci v tej prípravnej fáze poznám ako keby iba z fotiek a potom v skutočnosti keby vyzerajú úplne ináč, ale proste, že... Človek až na mieste proste akoby uvidí to dielo a zistí, že aha, no ale vedľa tohto to nemôže byť, lebo proste, neviem. No ja vnímam rozdielne, keď sa inštaluje design. Architektúra je už úplne iná nejaká skupina, ale povedzme, že design a súčasné umenie. Že naozaj v tom súčasnom umení je strašnou výsadou, ale pre mňa je dôležité, keď naozaj ten design, ten výstavy neviditeľný. Ako keby si ho neuvedomujeme a naozaj to umenie tam je to dôležité. Keď je to tak správené, tak vtedy to vnímam ako vydarenú výstavu. Stane viditeľnosť je strašne dôležitá. Čož dizajn zase úplne rád znesie aj práve tú, čo sme zahrávali, scenografiu a treba s takú oveľa výraznejšiu inštaláciu. Súhlasím. A toto je z posledného ročníka Bratislava Design Week. Bola to výstava pana Lehockého, sochára a dizajnera týchto svietidiel. A táto inštalácia vznikla... Za 20 minút som bola pri tom. Ale akože už len ten nápad vznikol tiež z takého trochu zúfalstva, že pre Boha, že no, musíme tam niečo vymyslieť. A zhodou okolností sme mali akoby na sklade takéto kovové palety, ktoré sú veľmi zaujímavé, teda boli pre mňa veľmi zaujímavé. A rozmýšľala som, že teda by sme ich mohli použiť. A uvažovala som nad tým, že čo by sme na ne mohli dať, aby tam vlastne vzniklo to pódium alebo tá podesta. Nakoniec som sa teda dopracovala k variante, že sú to také tie CD-čkové profily, myslím, že sa volajú CD-čkové, ktoré sa používajú na konštrukcie sádrokartónov. A v princípe tam akoby super sedeli rozmerom a nemuseli sa ani žiadnym spôsobom upravovať a nemusela sa nič rezať, sa to len poukladalo na seba. Dali sa na to ukotviť, lebo tie lampy sú dosť vysoké a majú veľkú hmotnosť, takže tam treba myslieť aj na bezpečnosť napríklad návštevníkom, no zrovna, aby tie lampy nepadli. To bol zrovna aj problém pri tej inštalácii, že na to konkrétne to úplne dobre nefungovalo ako podklad, že bolo to trochu, vlastne prúžili tie profily a
celé to trošku akože, že všelijako kýukalo, tak potom vlastne autor s jeho, myslím, synom vymysleli, že tam dajú takéto... dosky. Tie, vlastne áno, tie čierne dosky, ktoré vidíte pod tými čiernymi lampami veľkými. A v podstate splývajú s tým objemom tie lampy, takže nie sú také... Takže... Dobre potlačené. Ideme ďalej. To som sem zaradila vlastne tiež ako príklad toho, že veľakrát pracujem s tým, čo je po ruke. A bola to inštalácia výstavy, teda inštalácia, alebo pardon, výstava zbierky zo sympózia Erny Mazarovičovej, ktorá bola v Umelke, v Slovenskej výtvarnej únii. Také jednej časti, iba jednej miestnosti. A vlastne sme tam použili ako povrch na ten stôl plechy kortenu. To je taký materiál, ktorý keby je špecificky tým, že je vyrobený tak, aby korodoval. A vlastne tieto plechy mala Katarína Kyžoci, ktorá akoby organizuje sympózium, tak ich má ako materiál, ktorý používajú vlastne autori počas toho sympózia. Mm-hmm. Čiže ich má akoby kopu na... Plný garáž. Plný garáž, predgaráž. A vlastne sme nevedeli ani, ako budú vyzerať v princípe, keď sme ich odtiaľ zobrali z tej kopy. Ale a mala som aj trochu obavu, že ako to bude vlastne fungovať s tými šperkami, že či to nebude príliš výrazné, lebo akoby naozaj ten povrch má také mapovanie a chvíľu som si aj myslela, že možno na to budem musieť dať nejaký pauzák alebo proste niečím to trochu zakryť, ale potom to vlastne vyzeralo, že to tým veciam akoby neubližuje. Mm-hmm. A toto je vlastne akože jedna z posledných výstav, ktorým som sa venovala. Je to v Šaumarovom mlyne v Pezinku a je to výstava súčasnej keramiky. A akoby to zadanie zase bolo tiež špecifické v tom, že tá inštalácia mala byť akoby recyklovaná. A nie je to len súčasná keramika, je to zo zbierok Slovenskej národnej galérie, čiže tak 20. storočie. Tak aj moderná keramika. Aj moderná. A keďže vlastne SNG nemá momentálne nejaké priestory skladové, takže im chodby kancelárskych priestorov zaberali rôzne inštalačné prvky z predchádzajúcich výstav, a že už to začalo byť neúnosné, tak vlastne keby kvôli tomu aj vzniklo to zadanie, že používame to, čo už máme. A pre mňa keby z tejto výstavy najzaujímavejšia táto časť, kedy z pôvodne akoby soklových konštrukcií vznikla akoby takáto polica. A tie soklové konštrukcie existovali, alebo si ich vyrábal? Tie soklové konštrukcie existovali, čiže akoby... Si ich zrecykloval? Tie sú zrecyklované, hej. Uh-huh. A oni sú vlastne akoby na sebe poukladané ako také tehličky a potom sú tam už len dozadané vlastne tie drevotrieskové dosky, ktoré vlastne tiež dosky mali stolár na sklade, takže... Ale tú inštaláciu si robila teda spolu s kurátorkou, myslím, už objektov priamo na ten systém. Uh-huh. A to je ko mňa práve baví na tebe, že si v podstate dizajnerka systémov, že snažíš sa uvažovať modulárne, že už si viacerýkrát práve ten hlinistý hliníkových profilov, že si ukázala, aký tvárny vie byť tento jednoduchý princíp a čo všetko s neho sa dá práve v tom inštalácia pri výstavách vytvoriť. Ale napríklad, že sa vrátime k tej tvojej výstave, výstavný aranžmán sa to volalo? Lebo práve tam si ukázala
tá výstava bola o vystavovaní práve. Tým bola pre mňa veľmi zaujímavá, špecifická, lebo objektom boli až tak sekundárne, mala si tam aj nejaké šperky, ale čo bolo najdôležitejšie na tej výstave, bol práve ten výstavný systém, ktorý si tam prevedol, vlastne nejaké kombinácie materiálov, objemov, práve takýchto nejakých konštrukčných prvkov. Pracuješ s týmto? Tam si pracovala napríklad, tam bol drevo, hliník, plsť. Ešte niečo som zabudla? Boli tam aj kovové materiály. Nejaké ďalšie kovové materiály? Mosad, nerez. Áno. Drevotrieska. Bol to taký pre mňa akoby taký... také zoznamovanie sa s tými materiálmi, ktoré akoby... Ale tam si vytvoril aký vzorkovník, ako keby nejaký šlabikár tých prvkov, s ktorými sa dá následne ako keby pracovať. Tak preto sa pýtam, že či s týmito svojimi prvkami pracuješ, ale myslím, že... Teraz s tými konkrétne, ktoré sa tam ako keby, ktoré vznikajú... Alebo ich variáciami. No, konkrétne s tými pracujem, momentálne ich zapožičiavam na také jednorazové akcie. Ano. Napríklad prezentácii okuliarov a tak. Áno. Okay. Čiže ako keby fungujú naozaj ako podstavce, dajme tomu, alebo nejaké aranžerské pomôcky. Martin, čo ty hovoríš na prácu Ade Ďurianovej? Som fanúšik. Nepoznal som všetky tie veci. Ja som si vlastne prvýkrát všimol tie tvoje výstavy, myslím, že to bol Cepka, alebo zhruba v tom čase bol aj Design Week, myslím. Alebo no, viac menej hore-dole. Čiže, a tiež ma zaujalo vlastne to, že namiesto nejakého za každým, ako nejakého tápania alebo hľadania za každým nejakého znova objavovania sa, je to taká systematická práca s nejakým, s nejakou stavebnicou, s nejakým systémom, ktorý, a je tam ako keby cítiť nejaký rukopis, ale pritom tie veci nie sú nejaké, že by sa teraz akože iba triviálne opakovali. A myslím si, že je tam akože ten cit pre tú prácu s tými exponátmi. Myslím si, že by si bez problémov zvládla aj to umenie bez... Akože nie je to zase podľa mňa až taký veľký rozdiel medzi... Ale ja viem, o čom ona hovorí, o takej ako... Ja rozumiem aj ja, ale akože pre nás to tiež bola taká vec, do ktorej sme sa proste pustili a vytvorili sme si na to pomerne rýchlo názor, ako s tým pracovať. Čo sa mi na tom... Ako... Potom, potom povie. Možno z toho potom bude vyplynieť. A čo ešte obdivujem, je tá remeselná stránka tej veci, alebo teda tá zručnosť v tom prevedení. Že my napríklad, a to už vlastne prejdem k tomu, akým spôsobom robíme my, keďže sme architekti, tak asi prirodzene viac pracujeme s tým tak možno nahrubo a viac zaujímame možno o to, akým spôsobom to pracuje s tým priestorom, alebo viac nás zaujímajú možno vzťahy, ktoré tam vytvárame, nejaké priestorové medzi tými jednotlivými objektami, alebo manipulujeme vedome s tým priestorom na takej nejakej fenomenologickej úrovni, alebo čo. Vždy je to vlastne o tom výstavnom priestore, vždy sa snažíme trochu iným spôsobom s tým pracovať, čo zase potom môžem ilustrovať na tých jednotlivých projektoch, ale nikdy ako keby nezachádzame až do že tie naše veci sú také pomerne surové v zmysle, že nemá to detaily, alebo teda aj sa tomu vyhýbame vedome, lebo to tak trochu ako podporuje ten náš prístup čisto akože priestorový. A aj to aj nevieme, lebo s tým nemáme skúsenosti, vlastne keby nemáme ten on-hand, tú skúsenosť s tým materiálom. A väčšinou, keď sa tie veci robia, tak si to neprodukujeme my, ale buď to produkuje niekto, s kým spolupracujeme, alebo potom si to tie inštitúcie sami zabezpečujú a my to nejakým spôsobom dozorujeme. A tam zase potom vznikajú celkom zaujímavé vlastne diskusie, alebo teda spolupráce s niekým, kto ako keby má na starosti tú detailu, tú stránku toho zmotnenia, kedy aspoň teda dúfam, že nie sme tak dogmatickí, že by sme teda diktovali, alebo nastojíme si na svojom, že to musí byť takto, ale že vlastne aj my sa z toho dozvedáme a je to pomerne otvorené pre toho ďalšieho človeka, ktorý je angažovaný v tom procese. Či už sú to nejakí naši zámočníci, s ktorými dlhodobo spolupracujeme, alebo stolári.
Alebo ľudia, ktorí robia výstavy. Elektrikári. My sme na pre SNG, na Gotika a Baroku sme spolupracovali s Maťom Kubinom, ktorý je z týmu ľudí, ktorí... Úplne sa špecializujú na... Špecializujú na múzea a na výstavníctvo. Až také expozície v podstate. A to bolo tiež pre nás akože veľmi zaujímavé. A celkom nám vyhovuje tento model práce na tom. A keď si spomínala, že vlastne, že neexistuje, alebo že ten pomer, ten termín architekt výstavy alebo architektúra výstavy je taký akože nie veľmi ešte ako keby prežutý. Je to možno tým, že zvyk je, alebo teda donedávna bol taký, že väčšie inštitúcie si to vlastne zabezpečovali sami a stále ešte si to asi zabezpečujú vo veľkej miere sami v rámci ako keby vlastných možností alebo toho personálneho nejakého obsadenia. A my sme sa k tomu, teda ja osobne som sa k tomu dostal takým spôsobom, že nikto nás nepozval, ale išlo skôr o to, že my sme s Ľubicou Segečovou v 2012 sa rozhodli, že dotiahneme sem jednu výstavu, ktorá putovala po svete, bola to výstava časopisov o architektúre, také tie zíny. A my sme to vtedy chceli dostať sem a vybrali sme si, že teda Fakulta architektúry by... Tak poďme si to pozrieť. Ten foyer by bol asi preto najvhodnejší a najúžitočnejšie miesto, kde sa to... Čiže to bola teda tvoja nejaká prvá skúsenosť s nejakou architektúrou výstavy, toto? Boli aj predtým nejaké... Že na škole ste sa tomu nejako v rámci štúdia tomu ste sa nevenovali? Niečo možno teraz na škole je, neviem, keď som ja študoval, tak... Myslím, že to bolo ako nejaká taká podmnožina interiéru, alebo myslím, že bolo niečo aj k scenografii, ale neviem, či to neboli nejaké voliteľné predmety, ale niečo, čo by bolo ako keby tou súčasťou povinnej nejakej časti výučby. Čiže toto bola vlastne nejaká naša prvá skúsenosť, alebo taká prvá väčšia, s tým, že... Ako som spomínal, pre nás je dôležité ako keby pracovať s tým priestorom, v ktorom je tá výstava umiestnená. V tomto prípade sme sa rozhodli pre, keďže sa jedná o veľké priestory foaje fakulty architektúry, tak čokoľvek sa tam vystavuje, tak ako zaniká, alebo teda má problém ako keby s tou mierkou z toho priestoru. Výška, šírka, navyše to veľké presklenie, čiže vlastne ten priestor sa vyteká až na námestie Slobody. No, naše rozhodnutie bolo teda, že jednak využiť ten archetypálny prvok, ktorým je stôl, kde vlastne vystavíme vedľa seba tie časopisy, čiže tam tí študenti počas toho, ako boli v škole, počas prestávok mohli proste tráviť čas. Niektorí tam aj desiatovali, na čo som teda nebol úplne nadšený, ale... Celkom to fungovalo. A popri tom bol nejaký sprievodný program, boli tam diskusie, čiže ten stôl ako keby združoval, držal celú tú vec. Ale samotný by nestačil, čo sme zistili, alebo teda, čo sme si uvedomili pomerne rýchlo už počas navrhovania. A preto sme mu dorobili takéto pódium, ktoré mu dá tú patričnú, ako keby, ten objem a ukotvuje ho v tom veľkom foyeri fakulty architektúry. Že tam to bolo to dôležité. A bolo to drahé? Nie, pretože všetok ten materiál sme získali sponzorsky. Tie preglejky nám dodala nejaká firma, ktorá robí debnenia. Lebo si tak rozmýšľal, že fú, že to už mohlo byť... A oni si to potom zobrali a na niektorom z diaľničných mostov sa to potom použilo. Okay. Sa tam tie mapy možno otlačili, alebo čo. Čiže aj to je jedno zadanie tvorcov architektúry výstav, ako tie limity, ktoré v tie budžety sú naozaj... Niekedy až také symbolické, bohužiaľ, takže vynájsť sa v tom je tiež umenie. Jedna vec je budget a druhá vec je, že my tie výstavy sú naozaj krátkodobé z nášho pohľadu. Áno. Z pohľadu architektúry, ktorá je proste strašne pomalá disciplína, je toto ako len taký moment, ako keby také blisknutie sa niekde. A prišlo nám to, alebo teda stále ako keby dbáme na to, aby sme vlastne nevyrobili niečo, čo potom nevieme, čo s tým urobiť, kde to umiestniť. Napríklad nejaký veľký červený model, ktorý potom nie je kam dať, alebo niečo podobné. Áno, to má aj Aďa inak, ona to tiež takto vracia, tie materiály, takže to máte spoločné. No a
Možno tu je to zaujímavé, že pre nás, ešte tak akože odbehnem od toho, že v porovnaní s tým, čo robíme bežne, my nie sme, toto nie je naš gro roboty. Myslím si, že áno, vy ste architekti. 80% času, ktorý strávime, tak trávime v podstate klasickými zadaniami architektonickými od rodinného domu až po, povedzme, nejaké sídelné tieto, alebo teda urbanizmus. Čiže my sme sa k tomuto dostali, nepovažujeme sa za nejakých špecialistov v tomto, ale proste máme niekoľko vecí postavených. A čo je pre nás zaujímavé je, že popri tých ostatných projektoch, ktoré niekedy trvajú 5, 10, aj viac rokov, tak niečo, čo trvá pol roka, je strašne ako osviežujúce. Že človek to vidí, udeje sa to, ukončí sa to. A máš na tým dozor v podstate celý čas, že nemusíš až tak veľmi diskutovať s nejakými investormi. Že To až tak vlastne by nevadilo. Áno, je tam aj toto, ale pre mňa je strašne dôležité na tom, že sa to proste urobí a uzavrie. Mm-hmm. Lebo čo je najhoršie vlastne, je to naťahovanie v čase a tie nekonečné vlastne predĺžovania termínov a vracanie sa. A toto nám vlastne, je to taká psychohygiena pre nás. No, ale preskočím na ďalší projekt, aby som sa nezakecal tu pri tomto. V tom istom roku sme robili na Slovenskej akadémii vied pre ústav stavieb a architektúry, alebo neviem presne, ak je ten názov, výstavu moderné a totalitné, ktorý pozostával zo série fotografií, ktoré fotila Olia Triaška Štefanovič, a mali tam ešte nejaké dobové videá, ktoré to nejakým spôsobom ilustrovali. Išlo o stavby 20. storočia a ich nejaké akože vnímanie v súčasnosti. A ten priestor je dosť zvláštny sám o sebe, že to je vlastne miestnosť, ktorá je presvetlená veľkoryso z dvoch strán, v strede sú nejaké dva stĺpy a my sme potrebovali, nebolo tam nejaké špeciálne osvetlenie kvôli tej výstave, takže rozhodli sme sa vlastne vytvoriť tú videomiestnosť, ktorú potrebujeme zatemniť v strede. Tie dva stĺpy sme spojili, vytvorili sme tam vlastne sadrokartónom stenu, na čo sa rovno premietalo. Čiže vnútri vznikla tá miestnosť, kde sa dalo pozerať ten film. A po obvode človek vlastne sa prechádzal a pozeral si tie fotografie a vrátil sa zase na začiatok a potom mohol vstúpiť dovnútra alebo naopak. Opäť a bolo to zavesené v tom priestore? Hej, bolo to zavesené v priestore. Opäť práca ako keby s tým priestorom, nejaké vymedzenie, nejaké jasné stanovenie. Keby ste vložili nový priestor do existujúce. Hej. A trochu iné, možno komplexnejšie, to je v Slovenskej národnej galérii na nestálej expozície Slovenskej národnej galérie, kde je gotika a barok. To je už tuším štvrtý rok. Na nestálu výstavu je to už dosť dlho, ale súvisí to s rekonštrukciou Slovenskej národnej galérie. Ten plán bol taký, že bude to v podstate počas tej rekonštrukcie. A ak sa nemýlim, tak myslím, že v najbližších týždňoch alebo mesiacoch už to má končiť a tie priestory... Už bude kolaudácia? To sa mi ešte nezdá. To neviem, ale myslím si, že v týchto priestoroch... No, skrátka táto výstava končí. Mm-hmm. Detaily nepoznám. Tam zase bol kurátorský koncept. Tam nás oslovil Dušan Buran, ktorý najprv oslovil Igora Marka, ten zase sa ozval nám s Alešom Šeďucom. A nás tam zaujalo to, že v podstate celá tá výstava mala byť nejakým iným pohľadom alebo inou interpretáciou toho, ako robiť výstavy starého umenia. Čiže tam bolo nejaké, ako keby už to odvážne rozhodnutie na začiatku spraviť, to povedzme nie štandardným spôsobom, kedy tie veci sú chronologicky radené a podobne. A ten kurátorský výber bol v takých tematických celkoch, že zaoberal sa formálnymi aspektami tých výtvarných diel, to znamená, robili sa skupiny diel, ktoré nejakým spôsobom súvisia. Niektoré boli, názvy tých skupín boli výraz a emócia, svetlo a tma, smrť a život a podobné veci. Niektoré boli a prepájali gotiku baroko, že neboli z jednoho vlastne obdobia. Miešali sa tam tie jednotlivé exponáty. Nám sa to veľmi páčilo a v podstate prirodzene z toho vznikla tá idea, že mať vlastne výstavu, ktorá je zložená z viacerých podvýstav, alebo teda, že viacero rozličných miestností s tými
z ktorých každá je, má inú atmosféru a reprezentuje inú. Myslím, že tam si to zapoňali tak divadelnejšie, by som mohol povedať. Je to o mnoho tak divadelnejšie urobené a je to vlastne tak ako atmosféricky riešené. S tým, že sú tam použité nejaké, opakujú sa tam nejaké rovnaké materiály, ale vždy vlastne je vyťahnutá nejaká jedna, nejaký jeden objekt alebo jeden nejaký taký scelujúci prvok, ktorý vlastne dáva tej miestnosti nejaký charakter. Po tých 4 rokoch by si tam niečo menil? Celé by som to zmenil. Myslím si, že dnes by sme to robili úplne inak. A čo ti na tom teda tak ťaží ťa tam v tom? Ani nie, že ťaží. Akože bol to asi legitímny prístup tak toto urobiť. Mám ale pocit, že z tých vecí, čo sme urobili, že je táto tak trochu ako keby... Aký cieľ sme si stanovili, z toho urobilo trošku takú akože príťažkú vec na tak malé priestory. My sa tam snažili robiť s tými exponátmi spôsobom, že... Takže také kabinety, ja som mala pocit, že to sú... Sú to kabinety. Jeden z tých cieľov, ktoré sme mali, bolo, že tých diel, ktoré sa tam vystavujú, je množstvo. A priestory, ktoré sú k dispozícii, sú veľmi obmedzené. A to je vlastne vôbec problém vo všeobecnosti v SNG častokrát, že tie priestory nie sú nejak extrémne veľkorysé. Objem tých diel je tam až... A potom sú vlastne, bude toho veľa, ale respektíve je z toho taký ten homogénny dojem, že vlastne jedna vec vedľa druhej a potom sa stráca ako keby v tom nejaký zámer alebo nejaká hierarchia. No a to sme sa my práve snažili nejakým spôsobom narušiť alebo upraviť tak, že sme dávali tie exponáty dosť hlukov, ktoré vytvárali také koncentrácie a potom zase bol priestor, že voľná stena alebo nejaký akože prechod, ktorý umožnil vlastne si oddychnúť od toho a nachystať sa vlastne na tú inú miestnosť, na ten iný svet v tej ďalšej miestnosti. Testovacie modely. Napríklad v jednej z tých miestností, ono to nebolo samoučelné, napríklad v tomto prípade, to bolo tuším priestor a ilúzia, a bolo množstvo obrazov, ktoré boli obojstranné, tak tam vznikla tá idea odprezentovať ako keby obojstranné tie obrazy, vrátane tých, ktoré na tej strane druhé nemajú nič, ale vlastne počas toho, ako sme s ním pracovali, sme zistili, že jeden z tých obrazov je najstarší signovaný obraz na tomto území. Mm-hmm. Takže vlastne takýmto spôsobom... Chceli sa na to upozorniť. Takýmto spôsobom je možné... Tajný život obrazov vzadu. A nikdy tak nebol ukazovaný. A ono to má význam potom pre všetky tie sprievodné programy, ktoré sa tak organizuje. A dá sa s tým pracovať, dá sa na tom ukazovať. No... To už je skok do novej synagógy v Žiline, kde sme robili vlastne celú tú architektúru obnovy alebo tej rekonštrukcie. Veľmi stručne k tomu, akože asi to väčšina ľudí pozná, že o čo ide. My sme dosť dlho špekulovali vlastne, že ako tam vystavovať, je to pomerne komplikovaný, náročný priestor, súčasne veľmi veľkorysý. A dospeli sme k názoru, že akékoľvek vkladanie ďalšej nejakej architektúry funguje iba dočasne a po nejakej dobe sa vyčerpe. Čiže došli sme s nápadom, že tá architektúra by sa vlastne mala meniť nejak sezónne. Je to stále náš nejaký nápad, ktorý máme v hlave, otázka znie, či sa uchytí aj v realite. Lebo tam sú samozrejme ešte nejaké ďalšie prevádzkové a programové požiadavky. Áno, v priebehu rokov sa menila vlastne tá idea od tej kunsthale k nejakému univerzálnejšiemu priestoru. K nejakému kultúrnemu centru viac ako kunsthale. Čiže je to menej ako keby o tých výstavách a začínajú tam byť ďalšie sprievodné programy, čo tak trochu nefunguje ako keby s tou... Vašou koncepciou. S touto ideou. Ale stále mi príde zaujímavá ako nejaké vyjadrenie nejakého prístupu k tomu, ako pracovať s tým priestorom. Že opäť je to nejaké pomerne radikálne delenie toho priestoru alebo manipulácia s jeho charakterom. A v tomto prípade by to bolo dočasné. Nebolo by to za každým, pri každej jednej výstave, lebo to je veľmi náročné aj časovo, aj finančne, za každým si vlastne postaviť ako keby novú
galériu v galérii, ale naša idea bola taká, že spraviť z toho nejaké kurátorské nejaké dlhšie obdobie, nejaké sezóny, a možno aj viac výstav by sa presne, vystriedalo presne, takže, v tom jednom. A že tak trochu by vlastne aj tí kurátori, respektíve ten program, by nejakým spôsobom musel reagovať potom na tie danosti toho prostredia. A bolo by to ešte vlastne... To je ideálny svet. Hej, je to ideálny svet, ale bolo by to vlastne veľmi výstižné alebo adekvátne tomu, ako ten dom vlastne žil od svojho vzniku, že bol synagogou vlastne iba nejakých 10-12 rokov a potom prišla druhá svetová vojna, s tým súvisiace veci. Jeho a novodobá. Potom to bolo divadlo mestské, neskôr to bola aula univerzity, a potom kino. Čiže on sa vlastne menil rôzne, akože prestavával hlavne v interiéri a takýmto spôsobom by sme vlastne ako keby pokračovali v takej tej permanentnej zmene toho priestoru a nejakej práci s tým. To znamená, že aj ten človek, ten návštevník, keď sa tam vracia ako keby počase, tak zažíva ako keby vždy iný priestor z tej synagógy. A plus si myslím, že by to, keďže robí to Truk Sférik, respektíve ľudia zo stanice žili na Záriečie z kultúrneho centra, tak aj ten, ako keby ten charakter tej práce, alebo teda tá ich prirodzenosť je ako non-stop niečo robiť, meniť. Tak možno by nevydržali celý rok s jedným. Nie je to kamená inštitúcia, no to je to možné. Priestor. Ako niektoré z tých vecí sa vlastne už objavili tam. Hneď tá prvá schéma s tou stenou po obvode, tu sme vyskúšali pri dražbe, ktorá bola ešte počas jedného z tých pootvorení, kedy sme vlastne testovali jednotlivé architektonické návrhy. A aj tá stena, ktorá vlastne pretína ten priestor, istým spôsobom už tam bola prítomná, keď bola výstava o kontrole a cenzúre, tak podobný architektonický prvok vlastne tam bol, o ktorý sa tam tie exponáty nejakým spôsobom opierali. Tu je práve tá prvá z tých možností v realite. No a... Čiže tam ste nevytvárali, nemal si ambície nejaký fundus tam vytvoriť, s ktorým by oni pracovali? Nemá to veľmi zmysel, lebo my nevieme vôbec predpovedať, že čo bude. Mm-hmm. Že to je tak efemérne celé, že... A ja tak trochu aj neverím nejakým výstavným systémom, že teda nejaká... Tak ale robil si to, ten Art Design Project, on si nejak spomenula. Keby nejaký univerzálny výstavný systém. Hej, ako, ale to bol niečo interiér... Niečo medzi nábytkom a výstavným systémom? To bol interiér, z ktorého sa vlastne dali povyťahovať časti a tie fungovali potom ako nejaké sokle pre výstavu. Až tam tie funkcie, alebo teda... Že tu si takto odmietol... Tam nebola zďaleka taká ako keby potreba... Ambícia toho priestoru, ak je... A nielen ambícia, ale to množstvo možných využití toho priestoru nebolo také široké vtedy. Tam to bolo buď ako showroom alebo kaviareň, versus ako nejaká výstava, kdežto tu je to proste všetko, tam sa proste deje výstava, potom sú tam, neviem... Koncerty, tanečné performancie. Videl som tam hrať floorball. Jarmok, všetko. Všetko možné tam sa deje, čiže to, tam vlastne nie je možné nič takéto akože permanentné, alebo nejaké... Akokoľvek by to bolo flexibilné, že je to nejaká skladačka, tak stále vlastne narazíš na to, že to nestačí. Áno. A to v podstate už sa, to je vlastne, už to je prepojenie s tým súčasným umením? Že v podstate už si to na synagóge ako keby otestoval? No a posledné nejaké dve naše realizácie, kde sme viac menej spolupracovali, alebo teda boli sme prizvaní samotnými umelcami, boli práve tu v Kunsthalle. Jedna bola, a k tomu obrázky nemám, ale hej, niečo bolo na facebookovom evente ako profil. Jedno bolo pre kolektív Apart, kde nás oslovili s tým, že teda máme nejakým spôsobom odmoderovať ten priestor, pretože dostali výstavný priestor toho koridoru, ktorý tradične obchádzal ten centrálny priestor. A my sme tam, tentokrát sme vlastne sme si uvedomili, že je tam ťažké ako keby pracovať s nejakými klasickými prvkami architektonickými, s ktorými zvykneme pracovať, to znamená stena, otvorenie a tak ďalej, lebo veľmi stiesnené prostredie. Plus aj tá ich predstava bola taká, že najprv bolo zadanie, že získať nejaký pocit nekonečná, respektíve potom tak nejaké ako keby...
priestoru, ktorý sa stráca postupne. Uh-huh. A preto sme... Zanikajúce. Preto sme potom prešli do toho, že vlastne pracovalo sa tam s takým gridom z neonových, teda takých trubíc, ktoré vytvorili a postupným, ako keby ich rednutím, vytvorili nejakú takú ilúziu prostredia, ktoré postupne mizne. To sa mi zdalo mne osobne teraz dosť odvážne také mimikry, lebo človek fakt váhal, že či je to objekt z výstavy, alebo, alebo osvetlenie výstavy, alebo bolo to tak výrazné, že to bolo, to bolo na úrovni toho objektu? Mňa osobne asi najviac to bavilo na tom, že v tej mierke, v tom použití, aj v tom prevedení, nebolo jasné, či sa jedná o výstavný objekt, alebo či je to prostredie, alebo architektúra, alebo osvetlenie mm-hmm. výstavy. A to ma na tom asi najviac bavilo, že tá nejasnosť ako keby toho, tej povahy, mm-hmm. tej veci. Asi sa vás ľudia pýtali, že čo si tam vlastne robil, nie? Že počas vernisáže, že nejaké padali otázky, nie? Nie, že... nikto nie? Sa nás nič nespýtal. Ale to je preto, že my sme sa tu schovávali niekde po rohoch. Takže ja, dobre. Ja som mal pocit, že to bolo pomerne ako jasné, ten mm-hmm. efekt. Že... Dobre, ja som sa to tuším pýtala. Hej, my sme nespomenuli, že vlastne Martin, chyba nám tu Mišo Janák, aby sme aj o ňom hovorili, lebo Plural je ešte aj Mišo Janák, takže... Plural je... Myslím, že sa tam Miša nejak pýtala, že čo vy ste tu? Môže vlastne, byť. Že... Plural je Michal tiež. A treba povedať, že práve tieto dve výstavy Apart a aj vlastne ešte v súčasnosti otvorená výstava Ilony Nemeth, on to hlavne ako keby ťahal, čo sa týka aj potom toho realizovania, toho dozorovania. Mm-hmm. Napríklad, poďme teda k výstave Ilony Nemeth, lebo tam bol taký väčší kolektív ešte navyše. Navyše Ilona je naozaj výrazná osobnosť, má dosť vyhranené, teda presné predstavy asi o tom, ako inštalovať svoje veci. Navyše jej partner, manžel je architekt, myslím, že on sa spolu podielal. Čiže to bola nejaká diskusia, si viem predstaviť, že asi musela prebiehať. Ako prebiehala? Ja si myslím, že prebiehala pomerne... Ako každý, chvíľu to trvalo, ale nejakým spôsobom sme si vyjasnili ako keby pozície v rámci toho celého a to bolo preto dôležité, hlavne keď sa jednalo o také množstvo aktérov. Tak Ilona samozrejme ako autorka hlavná toho celého tak to nejakým spôsobom moderovala a tým pádom mala ako keby to najdôležitejšie slovo, ale my sme sa kontaktovali pomerne skoro, viac ako... možno 3/4 roka, možno aj rok vopred. Uh-huh. A už dosť dlho sme vlastne tú vec, ešte keď vlastne nebola úplne jasná tá predstava tej výstavy, my sme už v tej chvíli boli angažovaní v tých diskusiách o tom, čo to má byť. Čo uh-huh. bolo super, lebo v podstate to nejakým spôsobom podľa mňa sa tie veci tak trochu ako ovplyvňovali. Uh-huh. A preto si myslím, že to tak celkom dobre funguje teraz ako celok, že nie je to nejaká uh-huh. úplne autonómna vec, tá architektúra. A tu naozaj sa ukázalo, že ste naozaj, vaša architektúra výstavy naozaj o tom priestore, lebo ste v zásade zmenili v podstate priestor Kunzhalle, ako sme ho poznali, teda to fungovanie, čož mne úplne na tej vernisáži naozaj bolo, že wow, že ma to potešilo, že bolo také z môjho pohľadu odvážne rozhodnutie to urobiť a myslím, že veľmi dobre fungovalo v spojení s Iloninou tvorbou tam. Bolo to jednoduché to tak uzavrieť, alebo to tak akože, a je to definitívne, alebo je to dočasné, to uzavretie? No ak sa nemýlim, tak to nejde o uzavretie, ide o to, že sa vlastne urobili skôr, že dva nové vstupy mm-hmm. do toho centrálneho priestoru zo strán. A ak sa nemýlim, tak je to niečo, s čím chce Kunsthalle ako keby pokračovať, alebo teda mm-hmm. mať to ako možnosť do budúcna. To znamená, že... Zrejme sa to na nejakej ďalšej výstave môže sa to kľudne tam naozaj vznikla potom taká tá hala, akože Kunsthalle, takže no, zrazu taký zaujímavý priestor od toho. Ak sa nemýlim, tak tieto plány to boli už dávno, akože nie sme prví, ktorí by s tým prišli, že teda mm-hmm. prebúrať dieru z jedného priestoru do druhého, ale zhodou okolností sme boli prví, mm-hmm. alebo možno práve vďaka tomu, že Ilona je tak silná, ako keby ano, osobnosť v tomto, tak sa to podarilo presadiť, z čoho sa tešíme, lebo mm-hmm. My sme pomerne skoro
od začiatku vedeli, že chceme nejakým spôsobom takto fundamentálne zmeniť ako keby ten pocit z toho priestoru alebo prechodu tým priestorom. A ako sme to tak s tým pracovali, tak vlastne čím menej pracovať s takými tradičnými prvkami, ktoré, že skôr nie pridávať nejaké ďalšie steny, ale skôr ako keby odoberať alebo manipulovať s nejakými existujúcimi situáciami, že okrem toho, že sú tam tie dva jasné nové otvory, ktorými sa prechádza ako keby skrz ten centrálny priestor kolmo na pôvodný vstup ako keby do toho, tak potom sú tam robené aj také veci, že keď človek vstupuje na výstavu z tej ľavej strany, keď vidí zo schodov, tak tam bola veľká taká zasklená stena, ktorá je momentálne redukovaná iba na, ten, na tie dvere. To si kľudne, že si to aj nevšimne človek, že ono to vyzerá tak, že... Tam je to Múzeum cukru, či na druhej? Nie, Múzeum cukru je na opačnej strane. Tam je to zasklenie ako keby ešte v pôvodnej. Tam sme predsadili stenu kvôli tomu, že aby bol prístup na toality, ktoré slúžia ako zázemie pre tých účastníkov výstavy, ktoré chystajú tie homole. Čiže tam tiež tá stena slúžila ako rozšírenie toho priestoru až tam, kde končí tá výstava, lebo tá výstava reálne nekončí pri tom východe pôvodnom. A o čom som spravil predtým, bolo vlastne taká jemná manipulácia na úrovni toho, že možno si to veľa ľudí ani nevšimlo, že tie dvere sú inak, ako boli predtým. No, ja napríklad nie. No, to je super, lebo to sme chceli dosiahnuť, aby taká tá ako jemná neistota, že či to tak už je od veky, alebo či je to niečo, čo vlastne prišlo s tou výstavou. A čo si myslíte obidvaja, že čo sú také nešváry v inštalovaní výstav, teda súčasného umenia, ale dizajnu alebo architektúry na Slovensku. Stále sa tak tej architektúry bojím, lebo taká jedna, naozaj to úplne špecifická veľká téma, tak neviem, čo sa do toho púšťať. Ale čo si myslíte, čo sú tie nešvary? Napríklad pre mňa, čo je, mám problém, keď sa to vypekňuje. Že dosť často vnímam, že sa tak naozaj ten priestor tvári, že sa chce byť taký ľúbivý a že ako keby strašne presakuje, ešte prebíja tie diela, ktoré sú vystavené napríklad. S týmto ja mám dosť problém. Farebné steny napríklad, alebo nejaké príliš výrazné sokle práve pre umenie. Ale vyťahovanie práve tých starých fundusov, z tých starých soklov, ktoré všade sú v tých pivniciach, ešte sú ich asi ich plno. A chcú ísť von občas. Tak ono to podľa mňa súvisí s tými podmienkami, v ktorých sme. Že tie inštitúcie majú obmedzené rozpočty, akože niekoľkonásobné oproti zahraničným inštitúciám, s ktorými to tým pádom nemôžeme vlastne veľmi porovnávať. A potom to súvisí ako s nejakou otázkou miery, ktorú si človek vždy, ako, ktorý sa tomu venuje, musí stanoviť, že kam až chcem vlastne zájsť v tom, že vlastne tú vec, ktorú chcem ukázať, alebo to, čo chcem povedať, že do akej miery to chcem byť v tom taký podbízivý, alebo až dokonca vlastne podceňovať vlastne toho diváka. Toho diváka, že či to nie je schopný sám vlastne si... zistiť. Aj. My tiež možno, ja som si to niekde aj napísala, také Erik Binder, niečo také celkom pekné povedal. No, kde to mám. Alebo napríklad ešte ďalšia, odbehnem o tej páčivosti, samozrejme, že tie priestory nejak vyzerajú a sú tam nejaké prvky, ktoré nás iritujú, ako sú tieto protipožiarné pomôcky a tie zodraté steny od ako keď strážia tie výstavy panie. Už som videla napríklad Senegoboy také, až to bolo pekné v podstate. Ale proste, že sa vysporiadávaš aj s tým, čo tam je. Že, či to akceptuješ, alebo či sa teda budeš snažiť to nejak zakryť, že ten detail, do akej miery si citlivý na ten detail, no, že to je tam tiež veľmi dôležité. Alebo svetlo trebárs aj, že ako preniká. No ja už napríklad čím ďalej, tým menej riešim tie nedostatky toho priestoru napríklad. Čiže sa s tým vyrovnala postupne, že už vieš, vlastne že je to... Vlastne som zistila, že tie veci tam jednoducho, keď tam sú a nedajú sa nejakým spôsobom odstraniť, ale v princípe nie je tá vôľa,
to nejak riešiť, tak jednoducho ich neriešiť, akože treba ich akceptovať. Väčšinou to je, neviem, zástrčky, alebo fakt, že... A tých hundrošov si potom nevšímať. Že tých hundrošov si potom nevšímať, lebo... Aký hundrošov? No, myslím, návštevníkov, ktorí majú vysoké nároky na detaily. Na hasiaci prístroje. Na hasiaci prístroje. Podľa mňa tých stratégií je viac. Akože asi treba zvážiť, že kedy má zmysel tlačiť na niečo, čo je nutné mm-hmm. odstrániť, lebo ono vo väčšine, alebo teda v mnohých prípadoch aj niečo, čo na prvý pohľad vyzerá, že sa nedá vybaviť alebo vyriešiť, tak sa nakoniec dá. Len mm-hmm. treba viacerých ľudí preto natchnúť a nakoniec sa to proste podarí. A inokedy sú to veci, ktorým sa nedá skrátka hýbať a v takom prípade treba skôr s tým pracovať, ako keby, že hľadať cestu, ako si to vlastne vo svoj prospech mm-hmm. nejak ochočiť, že netváriť sa, že to tam nie je, ale naopak, že s tým pracovať nejak. Čo mm-hmm. je ešte ťažšie? Som zdravila, že nebudem nejak zabrdať tej architektúry, výstav architektúry, ale možno ma zaujíma tvoj názor, myslím, že už skončila výstava Weinwurma CNG, ako si ju ty vnímal, ako práve z hľadiska inštalácie? To je zákerná otázka. Zákerná, normálna. Podľa mňa tam je niekoľko dobrých momentov, alebo použitých niekoľko dobrých prístupov. Veľmi dobre robia tie veľké fotografie. Mm-hmm. A prípadne to, že tam je napríklad ten model, nie model, ale originál toho to okna, ktorý mm-hmm. tam je. Áno. Ale nemôžem sa ubrániť tomu, že je to tak trochu ako keby hrané tak na bezpečnú keby nejakú tú formu, že myslím si, že to má naviac, ako keby ten materiál, ktorý ponúka Weinwurm a spôsob, akože, akým by sa dalo interpretovať, by asi zvládol aj niečo akože odvážnejšie, mm-hmm. respektíve, že hrá to, teda, je tak klasicky podané na mňa. Aj áno, čo, aj nie. Možno, no úplne možno, klasicky nie, lebo ešte to mohlo byť teda jasné, bez tých fotografií a bez tých... Určite, áno. Hej. A ty, Aďa, ako si to vnímala, tú výstavu? Ja som z toho mala dobrý pocit, keď som tam bola. Mm-hmm. Čítala som rôzne komenty vlastne v tej knihe návštev. Veľmi aj také kritické, že ľuďom tam keby chýbali informácie. Áno, no to som počula ja, že boli nejak trošku dezorientovaní. Ale ja keďže mám knihu a už som sa študovala nejaké veci, takže toto mne tam napríklad vôbec nechýbalo, mm-hmm. že... Samozrejme, záleží od toho, že aké ambície má vlastne tá výstava, že čo chce tomu divákovi sprostredkovať. Že či je to výstava pre architektov, alebo je to výstava pre bežnú verejnosť, ktorá možno akoby by potrebovala akoby možno nejakým spôsobom dokresliť niektoré tie veci. Ktoré mm-hmm. detaily. Tiež som úplne napríklad nepochopila takú intervenciu, tú zvukovú, mm-hmm. že ja keď som tam bola, tak vôbec som nejakože nemala chuť niekoho počúvať. A teda toto som napríklad úplne obišla, túto časť, čo vlastne možno bola dôležitá časť tej výstavy, napríklad. Ale ty si to už vlastne načala, že s tou architektúrou je vo všeobecnosti problém to vystavovať. Áno. Možno aj povedzme, že prečo? Lebo, no tak je to tým, že je to proste trojdimenzionálna vec, ktorá je niekde na nejakom mieste, je treba ju zažiť ideálne tak, že sa človek tam prejde, že si to proste zažije ten priestor, aj možno nejakú atmosféru, alebo aj možno akým spôsobom je využívaná. Že to sú veci, ktoré je veľmi ťažké zachytiť. Áno. A nedá sa to ani na výkrese, ani na modely, ani na fotografii častokrát. Také sú rôzne spôsoby. Najklasickejšie je, že teda vystavíme fotografie. Taký ten možno atraktívnejší je, že formou nejakých modelov alebo nejakých vzoriek odtiaľ alebo niečo také. Že, to mňa no, napríklad ja viem, že teba to nebaví, ale myslím si, že tak ako
pre mňa osobne je jedna z možných ciest, ako keby využiť viacero spôsobov tej interpretácie toho diela. Takže stále si myslím, že málo sa pracuje s videom, čo sa týka tej architektúry. A vy ste s ním pracovali, lebo si nerozprával o tej výstave Dedečka, to bolo tiež... Hej, no tam... Bola podstatná časť... Dedečka som zabudol dať, no. Všetko z dizajnu, ktoré sa ospravedlo, neviem. Podstatná časť toho bolo práve to video dvojexpozičné s Dedečkom. Hej, no a tam to bolo o tej dichotomii toho rozhovoru s architektom samotným, ktorý kreslí počas toho rozhovoru, si robí poznámky, alebo respektíve ilustruje tie veci, o ktorých rozpráva. A potom vlastne tie originály, ktoré sa od neho vlastne pri tom rozhovore uchovali, tak sú vystavené vlastne hneď vedľa na stole, kde si ich človek môže nerušené bez nejakého ďalšieho moderovania prehliadnúť a môže si to prípadne konfrontovať s tým, čo na pozadí počuje, čo rozpráva Dedeček. Čiže toto možno niečo video. Takéto, ale možno aj o mnoho viac ako vrstevnaté sa dá. Nemyslím si, že len video je ten ako aj tieto formát. Fragmenty z nejakého vytvorenia ako tých priestorov. Problém podľa mňa z architektúrou je aj ten, že ľudia sa na to pozerajú ako na obrázok a pritom to je ako o mnoho viac komplexnejšia ako problematika a ten zámer toho architekta ako tá vec má fungovať, v akom vzťahu je k svojmu prostrediu, ako je využívaná v čase, v rôznych situáciách. To sa proste na tej fotografii zachytiť nedá. Mm-hmm. A že to sú veci, ktoré je treba nejakým iným spôsobom sprostredkovať. Možno nejaký tvoj osobný taký veľký zážitok z nejakej výstavy, ktorá bola architektúra? To chodívaš do Benátu, ak po to... Čo ťa bavilo? Neviem, asi ich bolo viac. Ale keby som si mal vybrať, že veľký zážitok, tak neviem. Tak stredný zážitok. Počkať, čo bolo také. Myslím si, že ma zaujímajú tiež výstavy, ale to je asi nejaká moja osobná ako keby záujem o tú prácu s tým priestorom, čiže vždy ma ako keby poteší, keď tam je niekto, kto robí s tým priestorom, alebo teda mení pohľad na tú architektúru. A v tomto zmysle možno jedna z tých výstav bola na Biennale architektúry 2008, tuším to bolo, keď belgický pavilón ateliér KGDV sa v podstate obložil, alebo teda obopli ho takou nejakou konštrukciou z lešení, alebo z čoho, ale v podstate uzavreli tú vec. Že ho osamostatnili z areálu Giardini. Vyčlenili ho. Giardini je to proste ten ako keby romantický park, kde sú tie pavilóny takto ako v tej zelení porostracované. A oni spravili to, že oni to proste tou pozinkovanou, pomerne surovou konštrukciou vlastne oddelili od toho zvyšku a človeku vlastne neostáva nič iné, vlastne len ten pavilón potom a on. A to mi prišlo ako veľmi... A v tom pavilóne sa nevystavilo nič. Boli tam rozsypané konfety. A jasné, že bol tam ešte za tým nejaký text, ktorý to obhajoval, ale nepotreboval som čítať nič, akože toto mi stačilo. Čiže, dobre. A pre teba, Aďa, takýto nejaký zážitok? Z výstavy o architektúre? Alebo výstavy ako také, nebudem ťa trápiť architektúrou, ale možno máš aj z architektúry. Ja som teda veľký fanúšik aj štúdia Plural, čiže všetkých výstavy teda boli pre mňa zážitok, aj teda napríklad nestála expozícia. Doteraz si pamätám akože ten moment, keď som tam vlastne bola. Ale niekde ďalej, keby sme išli, tak veľmi sa mi páčila výstava v Helsinkách, teda fínskeho dizajnera Erna Arnia. A vlastne v tej výstave po priestore chodili také, vyzerali, ako keby levitovali tie sokle, čiže ako keby boli to nejakí roboti, na ktorých, ktoré vyzerali ako také kruhové podesty a na nich boli vystavené tie jeho dizajny. A to bolo teda akože také naozaj dojímavé. Že mali nejakú choreografiu? Myslím, že nie, že to bolo ako, že mal to nejaký program, že nie, netancovali, akože len sa tak pomaly presúvali, ale a teda niektoré už boli také zaciklené, že možno pokazené.
ale akože to bol taký super zážitok. Mhm. Dobre, ja myslím, že sme povedali celkom veľa. Ešte možno, že by sme mali k tomu súčasnému umeniu, lebo pôvodne mal byť hosťom dnes večer tu s nami pán Baladrán, ktorý je umelec, ale aj filozof, a ktorý bol, sme sa práve bavili, že pre teba bola jednou z najzaujímavejších výstav práve výstava, ktorú robil on Janovi Mančuškovi v Prahe a ktorá sa potom aj reinštalovala tu v Bratislave. Tak možno nám k nej pán Baladrán, alebo teda aj celkovej otvore, príde ešte niekedy porozprávať, lebo slúbil nám to. Teda pozdravím vás, ale nemohol sa dnes zúčastniť. No a teraz by som možno dala slovo aj vám, ak sa chcete niečo opýtať. Je to podľa mňa aj, aj jedno, aj druhé. Akože nedá sa povedať, že my by sme boli práve tí najhlasnejší zástupcovia nejakej environmentálnej uvedomelosti, ale je to niečo, na čo myslíme vlastne, ako popri ostatných veciach, ktoré nám pripadajú ako normálne, alebo ako keby súčasť toho, čo tá disciplína má spĺňať. Od základných typologických nejakých požiadaviek hygienických noriem až po takúto vec proste, že nevyrábať zbytočné nejaký odpad. Ale vnímaš to ako dôležité, nie? Jasné. Ale ako nemáme to ako keby nejaké hlavné krédo nášho ateliéru, že je to jedna z takých tých akože skoro samozrejmostí. Nejaká už vlastne slušnosť voči našom okolí. Pre mňa akože je to dôležité, že nevytvárať nejaké haraburdy, ktoré potom zaberajú veľa miesta, že ak by vždy to mám niekde v pozadí, nad tým rozmýšľam, že čo s tým bude potom. A akože nedá sa úplne vyhnúť tomu, že zostane nejaký proste nejaký materiál, ktorý možno nájde nejaké využitie, alebo možno nenájde. Ale akože snažím sa to brať do úvahy, samozrejme. Ale samozrejme je tam tá ekonomika, ale to, mne sa páči to putovanie tých materiálov, lebo vlastne aj, čo si spomínala, inštaláciu pre Lehockého, tak to bola naozaj veľká zhoda okolností, lebo sa k vám zrazu nejakým putovaním materiálov sa dostali, niekto už nepotreboval tie kovové palety, a potreboval sa ich zbaviť a zrazu... Chcel ich vyhodiť a zrazu zhodou okolností prišli do cesty Andreje Ďurianovej a tým pádom zrazu už boli ako strašne obdivovaný materiál pre inštaláciu výstavy. Úplne to fungovalo skvelé. Čiže kolobeh veci v prírode funguje, treba si ho všímať, nepodceňovať ho. Takže ja vám ďakujem, ak nemáte ďalšie otázky. Veľmi pekne ďakujem Martinovi Jančokovi a Andreje Ďurianovej, že dnes prišli a dúfam, že sa teda uvidíme ešte pri nejakom ďalšom talk. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujem.